Keď som hrával v Amerike, tak tam to žije väčšinou na tom štadióne. Väčšinou sú to väčšie mesta a tam to človek nejak nevníma, odíde zo štadióna a už sa nejak nestretne s nejakými ľuďmi, čo by ho poznali alebo tak, možno v nejakých mestách ako v kanadských, ako je Toronto, a tak je to trošku iné, ale tam ja som nehral. Čo som sa tak najviac stretol, tak to je skôr v Európe, napríklad minulý rok v Pardubiciach, tam je vidieť, tamto mesto tým žije, vždycky naplňa štadión. Aj tu v Poprade, keďže je to také menšie mesto a teraz tá KHL je to trošku také boom a myslím si, že tí ľudia si na to zvykli, radi chodia pozrieť ten hokej a popri tom, jak pozbudzujú tých svojich chlapcov z Popradu, tak prídu aj na nás a je to cítiť, že tí ľudia tým žijú a aj keď napríklad tento rok tie výsledky nie sú úplne také, ako sme si predstavovali, tak tí ľudia sú stále tu na štadióne, prídu nás podporiť a aj pomimo proste, keď je vidieť, že majú o to záujem, že keď nás stretnú, tak sa pýtajú a jedno s druhým takže asi tie Pardubice, Poprad, tak to je asi tým, že je to také trošku menšie z toho mesta, je to viacej vidieť. Očakával som zo začiatku, že bude veľký záujem o to, čo sa aj potvrdilo a potom som myslel na základe našich výsledkov, že nejak tak sa to bude, ako všade je to proste fanúšikovia, keď sa vyhráva, tak chodia a keď sa prehráva, tak nechodia, ale tuto vlastne, hovorím, tie výsledky neboli úplne také, ako sme si predstavovali, ale tí ľudia chodia stále, chodia pozbudiť teda, takže je vidieť, že majú o to záujem a hlavne asi ich láka tá atmosféra, možno trošku iný hokej, aký boli zvyknutí a proste sa prídu pozrieť, možno nie je to vždy, že sa prídu pozrieť na nás, určite sú tu zaujímavé mužstvá z Ruska, zaujímaví hráči, takže sa prídu pozrieť na to a hovorím, zatiaľ som bol veľmi mnou prekvapený a v podstate aj nezáleží nejak na výsledku a vždycky prídu podporiť, takže to je super. Tak ja si myslím, že to je skôr pre tých fanúšikov a či si už môžu pozrieť nejaké zápasy, čo sa hrajú vonku, väčšinou všetky sú niekde v telke, kde sa dajú pozerať. Takže a ja si myslím, keď ja som možno fanúšik nejakých futbalových klubov a keď prídem do takéhoto miesta, kde to proste dýcha atmosférou a pozriem si ten zápas, tak určite to má inú atmosféru, ako sa pozriem doma na gauči. Takže ja si myslím, že myšlienka tohto pubu je veľmi dobrá. A je to tu veľmi dobre spravené, veľmi vkusne, ja som tu bol aj na to otvorenie, je to tu pekne spravené, že nie je to len o tom jedle, nie je to len o tom pití, alebo len tak sa stretnúť, ale je tu čo sa dá pozrieť, sú tu všelijaké dresy, sú tu všelijaké fotky a proste to automaticky to vytvorí takú atmosféru, že to je príjemná atmosféra prísť s kamarátmi, pozrieť si hokej, porozprávať sa o hokeji, takže myslím, že takáto myšlienka je veľmi dobrá. Ahoj, som Braňo Medzej, hráč HC Lev a všetkých vás pozývam do našej klubovej reštaurácie.